Stretnutiami prvého kola sa rozbehla nadstavbová časť druhej basketbalovej ligy mužov. Tri najlepšie celky z A skupiny a rovnako z B skupiny sa pobijú o 4 miestenky v play-off. Víťaz A skupiny Iskra Partizánske vstupovala do nadstavby s jasným cieľom. Samozrejme, ambície sú najväčšie, čiže chceme skončiť prvý. Bude to veľmi ťažké, ale budeme sa snažiť. Iskra však mala v úvodnom stretnutí skupiny o 1. až 6. miesto, v ktorom hostila na domácej palubovke rezervu Lokomotívy Sereď, značne sťaženú úlohu. Okrem svojho trénera Rudolfa Trča mu chýbala aj dvojica pivotov Lukáš Varady a Matúš Novotný. Sú to naši jedni z najlepších hráčov. Budú nám chýbať ich doskoky, ich body, ich fauly, ich práca pre celý tým, ale máme dosť široký tím a dúfam, že chalani ich dobre zastúpia. Partizánčania i napriek oslabeniu začali sympaticky a do 6. minúty si vypracovali 8-bodové vedenie 16-8. Absencia oboch pivotov však bola čoraz viac citeľnejšia. V 13. minúte sa Sereď poprvý raz dostala do vedenia 24-23, ktoré už nepustila z rúk. Domáci prehrávali súboje pod košmi a v koncovke boli často jaloví. Naopak hostia aj vďaka presnej ruke Bosého postupne zvyšovali bodový odstup. Polčas uzatváral Uliacký na 31-36 a do konca tretej štvrtiny Seredčania odskočili na rozdiel 16 bodov 47-63. V poslednej štvrtine sa Iskra ešte snažila, čo to urobiť s výsledkom. Recept ukázal Marian Špánik, ktorý v 37. minúte znížil na 57-72. Rýchlonohí hostia si ale cenné víťazstvo už nenechali vziať. 4 sekundy pred záverečným klaxónom s 18 bodmi najlepší domáci strelec Dušan Lezo uzavrel skóre na 71-92. Prvá domáca prehra Iskry v aktuálnej sezóne tak bola na svete. Chalani bojovali, no dosť veľa situácií sme nepremenili a bolo vidieť absenciu dvoch kľúčových podkošových hráčov.